Aj detské zúbky potrebujú špeciálnu a dôkladnú starostlivosť. Poďme si ukázať, ako na to. Dozviete sa, kedy a ako čistiť, na čo sa pri čistení zamerať a ako deti najlepšie motivovať. S ústnou hygienou by sme mali začať čo najskôr. Už ďasná kojencov totiž môžu trpieť nepríjemnými zápalmi, preto najlepšie po každom kojení odporúčame ďasná odtierať vlhkou plienkou alebo gázou. Po prerezaní prvých zúbkov odporúčame navštíviť zubného lekára a dentálnu hygieničku, ktorí zúbky skontrolujú a poradia so správnou technikou čistenia. Dieťa si tak aspoň zvykne na prostredie zubnej ambulancie a nebude mať strach. Čistením mliečnych zúbkov pomáhame ich zdraviu a tým aj harmonickej výmene chrupu. Existuje celá rada zubných kefiek, ktoré sú pre vaše deti vhodné. Je len na vás, akú si vyberiete. Vždy je treba myslieť na veľkosť nástavca, ktorá by mala odpovedať veku. Zo začiatku čistí deťom zúbky rodič, zhruba od 2 rokov môžete dieťa nechať, aby si skúšalo zúbky čistiť samo. Až do 8 rokov je dobré deťom zuby ešte dočisťovať. Tiež je dobré sa zamerať na čistenie medzizubných priestorov nielen medzi stoličkami. Ako náhle začne výmena chrupu, to je okolo 6. roku veku dieťaťa, je nutné venovať špeciálnu starostlivosť každému novému prerezanému zúbku. Aby sme spravili z čistenia zubov zábavu, môžeme používať rôzne pomôcky. Deti by mohla napríklad baviť špeciálna indikačná tabletka, ktorá sa používa po čistení zubov a odhaľuje na miesta, kde zostal zubný povlak. Dieťa ju rozhryzie, precedí cez zuby a vypláchne si ústa. Vy i dieťa uvidíte zle vyčistené plôžky, ktoré zostanú fialové. U nás v ambulancii odporúčame okrem iných pomôcok aj sonickú zubnú kefku Philips Sonicare for Kids, ktorá je efektívna a pomáha deťom získať správny návyk a naviac ju môžete prepojiť so zábavnou mobilnou aplikáciou. Tak do toho skúste dnes večer s deťmi spoločné čistenie zubov.